sme v rokoch 21 až 27, už vlastne máme polovicu za sebou. A tento program v tomto období, v ktorom sa nachádzame, je teda zacielený na organizácie, ktoré sa primárne pohybujú v oblasti kultúrneho a kreatívneho priemyslu alebo kultúrnych a kreatívnych priemyslov z tohto sektora. To neznamená, že si ten projekt nemôže podať organizácia, ktorá je čisto z umeleckého prostredia, ale samozrejme musíte nejakým spôsobom lícovať a naplňať tie priority, aké sú nastavené. Ale zase ten program, ako sme už povedali, je veľmi variabilný. Zámerom programu je posilniť konkurencieschopnosť Európy v kultúre, v audiovizuálnom sektore a vlastne vo všetkých iných odvetviach. Ide o podporu kultúrnej rozmanitosti, vzájomnej spolupráce, porozumenia a teda taktiež akože tú základnú mústru dotvárajú tie medziodborové aktivity, medziodborové projekty a to je vlastne tá časť cross-sectorial granty. S tým, že program od 2014. je spojený, pôvodne sme fungovali ako samostatne kultúra a potom bola média, tu všetci poznajú. A spojili sme sa v 2014, fungujeme pod jednou hlavičkou, ale v zásade nemáme toho veľa spoločného, okrem spoločných meetingov a spoločného menávateľa, ktorým je Európska komisia. Oni sú čisto zameraní len na audiovizuálny sektor a vlastne gaming, alebo game development, čiže také tie technologicko-mediálne aktivity. A my ako kultúra, lebo na médiu máme našich ďalších dvoch kolegov v kancelárii a my so Zuzkou zastrešujeme práve tú kultúru, ktorá je naozaj širokospektrálna. Tam máte všetky možné oblasti, ktoré sa pohybujú mimo audiovizuálneho sektora. Hudba, scenické umenia, ktoré sa delia veľmi. Tam je to kultúrne dedičstvo, literatúra, vizuálne umenie, ale vlastne aj vzdelávanie do istej miery, aj keď na to máme program Erasmus+, však to je pod tou hlavičkou komunitárnych grantových programov, ale pokiaľ ten projekt viete napasovať, že hoď sa týka vzdelávania, čo majú veľmi radi v tých projektoch, že vždy, keď je tam nejakým spôsobom tá linka zachovaná, ale nemôže presiahnuť úroveň toho vzdelávania alebo toho akoby, takých tých školsko-edukačných aktivít, ale môže to byť zakomplikované v tých umeleckých aktivitách. Takže s tým sa dá tiež operovať. Na týchto 7 rokov nám bolo vyčlenených takáto suma peňazí, 2,44 miliardy eur, ale opäť je potrebné si uvedomiť, že to nie je len na tieto 4 podprogramy, o ktorých hlavne budeme hovoriť, ale pokrýva to celé spektrum aktivít kreatívnej Európy, čiže aj médiu, cross-sektorové aktivity a potom všetky tie rôzne ceny, ako Európske hlavné mesto kultúry, cena za architektúru Mies van den Rohe, Európa Nostra, kultúrne dedičstvo a mnohé ďalšie. Program, aj keď opäť rozšíril pole svojej pôsobnosti, a k tomu tiež niečo povieme, čo sa týka individuálnych mobilít, ale to je vlastne novinka od roku 2019, že tam máme aj individuálne mobility, Kreatívna Európa podporuje. Na to mám pripravenú ešte jednu prezentáciu, uvidíme, či sa k nej dostaneme, ale minimálne vám povieme nejaké základné rámce. Tak je určený pre organizácie, nie pre jednotlivcov, ale organizácia akomkoľvek, to tak môžem povedať, právnom formáte, neziskovka, občianske združenie, verejná inštitúcia, rozpočtová, mesto si môže podať. Čiže projekty európskej spolupráce sú také akože naše najrozšírenejšie. Tam je najviac projektov aj zo Slovenska a tie vlastne najdlhšie funguje tento call. To už sme spomínali, že sú tam 3 kategórie. Jeden projekt sa dá prihlásiť iba do jednej kategórie, čiže ono spravidla býva výzva raz ročne. Teraz bol deadline v januári, čiže je tu perspektíva, že bude aj budúci rok v januári.